Ahojky. Ahoj ľudia! Ahoj. A toto som ja Nela. Vy ma síce nepoznáte, ale to som ja Nela. Naozaj vy ma nepoznáte, ale ja sa volám Nela a mne tu niečo sneží, neviem čo to je. Mám tu takéto mesiečky. A počuli ste o tej zavretej továrni Poppy Playtime? Dneska pôjdem do takej zavretej továrny Poppy Playtime. Všade mám tie mesiačky, nevadí. Ale to nie sú. Aha, je tu. A to čo tu sneží? No, toto je moja izba. Chlapci, Ja tu spínkam. Chlapci, tiško, nepríde Ježiško. Takže túto mám takú terasu, ale... No, chcel som sa vás spýtať. Hovorím, že chcel som sa vás... spýtať. tak to sa tu dobre dá Že leškať. čím najnejšie tú továrnu preskúmať. No dobre. A dneska pôjdem teda preskúmať tú továreň. Takže idem tam. Tak chlapci, poďme asi preskúmať pomaly Na tú svojom továreň. brmdlítku. Tak poďme tam. Si vy ešte zostaňte doma. No a... musím vyberať auto nejaké. Z garáže. Ja som mala také športové. Tak. Tu máme bicykel. Takže dáme 100 rýchlosť. 100. Ja si viem dať 100, áno. Nezávidíte. Takže ideme. Tak ideme pohľadať tú továreň. Ja neviem, kde sa síce nachádza. Ale skúsime to driftnúť. Neviem, či tu továreň aj nájdeme. Ja som zabudol, kde sa nachádza. Tu je. Tak teraz tu musím zaparkovať. To bola japonská dimenzia. To bol japonský Brookhaven. Lebo však sme museli, však to bolo v inom meste, to bolo v japonskom Brookhaven. Tak toto mám zaparkované. Ľudia, tu je tá továreň. Moje obľúbené autíčko. Niekoho počujem. Ideme rýchlo. To čo je? Dobrý deň. My sme túto továreň prišli preskúmať. Čo je za opica? My sme túto továreň prišli preskúmať, lebo je Defero. Aj my ideme preskúmať, teda ja idem Takže ideme preskúmať. preskúmať túto továreň a máme tu asi nejakú kamarátku. Akú kamarátku. Preskúmam proste teammateku, neviem čo to. Ja neviem, jak te mám volať. Počkaj, tu je Telka. Tu je Matoguj 16. Dobre, počkaj. Zapnite to. Takže detičky, chceli ste niečom? Zapnite to. Ona tu je Telka. Tam sú psi. Ona nám to hovorí o nejakom... Takže, ale detičky, chceli ste niečo? Ale nevypínajte tú Telku. Ono to o niečom Ale hovorí. zapnite to. Ono to o niečom No poďte ticho. Teraz. Ono to hovorí o nejakom... Ono to hovorí o nejakých fackávajúcich rukách. A že jakých máme používať? No. Pozorte, sú tam skrinky a v nich máte také fackajúce ruky. Máte ich používať tak. Červená sa používa na pravej ruke a modrá sa používa na ľavej ruke. Takže používajte ich správne a nezomrite. Dobre. Stop video. Alex, ty máš nejaký plastelínový, nie? Alex, ty máš trošku iný. Alina, čipmankovia. Fuj, to čo je za rukyča? Matoguj 16. Tam čo stojí? Hugiš. Hugi Wugi. To čo je toto? Ventilátor 2000 turbo. Štýl. Jak sa tam mám? Ventilátor 3000 turbo.
Kde je, aký to 1000 turbo? Zobereme mu to. Ale zobereme. Kde je 400? Čo máme zobrať? Jaký kľúč? Čo robíme? Ďabu tam. Jak sa tam mám dostať? Ďakujem. Ja som ho zarepoval. A kam to mám strčiť? Viete čo? Kam to dať? Viete prečo má Alex plastelinové ruky? Lebo neostalo mu nič, tak on si zobral plastelínu a vyrobí. Ja nepočujem, ja neviem, kde mám dať toto. Vy som smietal, že ja len potrebujem niečo povedať. Že keď nebudem jesť banány, premením sa opäť na človeka a ja potrebujem byť toto hnusné, škaredá opýta. A proste jednoducho... Čo mi dávaš kefu? Neviem, čo je to mal hugiš. Na čo je mi kefa? Dobre, poďme sa pozrieť. Tu je nejaká miestnosť, nejaká vasterum, nejaká vastena masterum. To čo je? Ubližujte sa tam. Mám ho jeden bán. Ona do toho skočila. Dobre, sa ti kúpalo. Ale buď ticho. Ale dobre. Dám radioaktívny banán, ktorý pomôže proti radiácii. Zober si ho a za pár minút budeš vyliečená. Akej radiácii? Tak proti radiácii banán. Radiácii. Taká potravina, jak normálne v obchode, ale keď nevieme, tak budeš mať po pár minútach, už nebudeš mať radiáciu. Vy tam neskáčte. Však aj on má radiáciu. Však aj on je celý. Ale ja to neviem, že keď mám zelené tričko, tak som radioaktívny. Ale pomôžte. Ja neviem, čo je ten polygel, ale asi to... Nejdem to vyskúšať, ale láka ma to. To není penotná nápoj, do ktorej môžete... Jaký polygel? To je radioaktívne. To je nejaký polygel. To nemá byť náhodou popigel. To čo je? To čo bolo? Rýchlo do žele. Do žele. Ideme do tohto polížele. Ja som trošku zelenkavý. Chlapci, kde ste? Chlapci, kam ste sa Ale vypadli? nemôžete utekať. Chlapci, Musíme sa držať spolu. Tu je čo? Tu je generátor. Počkať. A to je čo za nový Ups. generátor? Musíme zapnúť elektriku. To čo je? Počkajte, Počkej, toto musím zároveň. Tak asi to nefunguje, no. Tu sú nejaké secret dvere. Čo sa ti stalo? No. čo bude? Ideme po rebríku. Dievčatka moje. Neviem, čo bude, ale som... Ale poďte po rebríku, dievčatka moje. Tu je raketa, ideme do rakety. Ale to nie je raketa. To nie je raketa. Ježe, je to raketa. Ježe, je to raketa. Počkaj, čo s týmto viem robiť? Ježe, je to raketa. Musíte vypnúť, lebo tam je prúda. Au! Padol som do uveja. Fero. Sakra. Nie, ľudia, nepadajte, už my musíme sa snažiť, veľmi sa snažiť, teda. Nie. Dobre, nejak to fixujem, nejak to opravujem. Neviem, čo robím. Ale máme ešte furt túto kefu od Vugiho. Ľudia, nechce. Hore, našimi húčkami. On má plastelínové. A prečo sa z toho dymí? Poďme! 3. A asi prečo ideme skakať?
skákať, keď nie sme... Prečo ideme vlastne iba skákať? Však my nie sme opice, jak tuto. Bože, ja idem, dovidenia. Dobre, ja vám tom skákam dám. Môžeme si skočiť, môžeme do vody skočiť. Uí! Poďme na posledné miestnosti a si to videl takú miestnosť, poďme sa tam pozrieť. Ľudia, ale mám trochu naťahnuť. Power room. Ideme do power room. To čo je? Zaujímavé. Niečo tu počúkam. Počúvajte mňa. Ja mám takú dobrú miestnosť, kde vám ju ukážem a dúfam, tuto posledný vchod. Toto je posledný vchod a toto je docela... Ešte tam nechoďte. Tento vchod. Toto je ten posledný vchod, takže by to malo byť nejaké... My už tam ideme. Tu je nejaká opička. Tu je nejaká opička. Musíme rýchlo ísť hore. Utekajte. Poďme do toho komínu, kde sme boli. Poďte hore. Ja si zoberiem za sebou nejakú zbraň. Poďme. Kde ste všetci? Ja idem. Poďme sem. Tu je nejaká miestnosť, tuto niečo môžeme porobiť, poďte na schody. Ježiš, stratili sme jedného človeka, bojíme sa Hugiša, že sa na nás rozbehne. Nie, ale ja viem, kde sa nedostane. Tam nás nájde. Musíme ísť sem. A ja. Čo? Ježiš, Hugiš, očešem ťa. Kľud, dieťaťko, ja ťa očeškám. Počujem, ja ťa očeškám, poď, ja ťa očeškám. Ja ťa očešem, poď sem, bábätko, stoj, bábätko. Dobre, bábätko, zlé bábätko, pomôž, na mňa útočí bábätko. Však atakuje na Hagiho. Ježišmaria, zlé bábätko, dobre, poď sem, bábätko. Prečo tu po mne strihla s airsoftkou? To si treba zapisovať. Dobre, ja radšej idem. Alex, dokaj, máš posledný život. Alex, utekaj, ty opičák. Čo je tu, jaké červené oné? Alebo ti zje banány. Nie, ty banány, premením sa na človeka. To si... Musíme ísť niekam utekať. Poďme do toho komína sa schovať. Tam sa možno tento Lukáš nevie, jak sa Poďte za dostať. mnou. Lukáša sme zabudli. Ja som employee of the day, jej! Počkaj, kde ste? My sme reaktor. Poďme. Počkaj, treba pozerať. Treba si dať kávu. Jeho uspokojuje táto fotečka. Zlý chlapeč. Fuj to, Dunčo. Treba si zapisovať, čo Alex, to kde tu. si? Pre Boha. Idem na No, záchod. ja neviem, kde som. Dobre. A kde, ktoré sme stratili oné? Túto typkyňu. Kde si? Kde ste všetci? Kde je Lukáš? Musíme utekať, poďte, Kam idete? Poďme do toho komína. Ja som sa strepala, ja idem po rebríku. Počkaj, ja hodím k nám. Počkaj, musím len tu dať krabicu dáku. Treba si to zapisovať. Dobre, ja idem do komína. A kde je Lukáš? Čakajte v komíne, ja idem pre Lukáša. Poďte úplne na vrch. No, dobre, poďme úplne hore, to je jedno jakou času, proste poďme. Kámo, toto
vyzerá už bezpečne. Hugi sa bude snažiť asi aj prenasledovať, že... Ľudia, Takže ľudia, ja tu robím radiáciu. a tam sa nejak predieravil most a ide sem Hugi Wugi úplne agresívne. Čo spravíme? On sa úplne leze rýchlo Hugi Wugi. Ja neviem, toto. Asi toto. Čo robí toto? Neviem. Čo robí toto? Zatiahni to! Kosti máme nezlomné kosti. Ale počkaj. Dobre, už sme niečo spravili. Zatočil sa niečo